Čaute, takže som Vašo, pochádzam z Banskej Štiavnice, som členom formácie Hills Bros a venujem sa hudbe už dlhé roky a budem vám dneska prezentovať moju skladbu Art Dealer z môjho solového EPčka a toto je moje Medzi riadkami. Young Vašo zdrhá preč z domáceho pekla, flaká sa po cintoríne za domom vedľa. Prišli prvé výzvy a partie vonku v uliciach, Montány, bomby, ganja a polícia a... Ale len to tak priblížim, že Young Vašo, takže ja ako decko, utekal som z domáceho pekla, kde som prežíval nejaké domáce násilie s mojimi rodičmi, respektíve s mojou mamou, kde som sa bál byť. Utekal som von do cintorína, ktorý bol za našim domom. Bývali sme medzi takými 3 cintorínmi a tam sme sa vlastne ako keby stretávali s rôznymi partiami detí, s ktorými sme sa hrávali. A väčšinou tu boli aj cigoši, s ktorými som sa hrával, lozili sme po stromoch a tak ďalej. No a tým, ako som rástol, ide tá 4 ďalej, takže prichádzali prvé výzvy, prvé partie, Montány, bomby, ganja a polícia, takže začali graffiti, začala nejaká ganja a nejaké problémy s políciou. Do toho som v kuse riešil a motal ženské, lebo som mal nedostatok lásky materskej. V 18 pred súdom obvinený writer, vždy som bol viac umelec ako fighter. Tak to vlastne asi dosť tiež o tom hovorí, že vlastne nemal som tú materskú lásku. Až v určitom veku som vlastne pochopil, že som v mojom živote veľa žien namotával a bral ich skôr ako nejaký cieľ. A som pochopil, že vlastne tým, že moja matka mi nedávala tú lásku, ale skôr to utrpenie a tú bolesť, keď som bol dieťa, takže vlastne som ako keby využíval ženy a robil som mi možno, že nie moc v pohode veci. Takže... ja som kokot, čo som povedal. Asi. A vlastne až v určitom veku som vlastne pochopil, že čo to vlastne pre mňa znamenalo. Že tá matka sa tak o mňa nestarala, ale je to všetko v poriadku, všetko som jej odpustil, lebo už tu není. Už ma opustila, keď som bol malý. A vlastne v 18 pred súdom obvinený writer, vždy som bol viac umelec ako fighter, tak to hovorí za všetko. Chalani sa chodili bijávať na ulicu, bijávali sa štvrte, Križovatka, Mesto, Drieňová a tak medzi sebou. Ale vlastne ja som sa tomu vždycky vyhýbal. Ja som vždycky si kreslil, čmáral, písal, alebo proste sledoval filmy a videoklipy alebo veci, že ako to funguje. Takže ma to viacej priťahovalo. To by musel mať cecky. Takže v 18 pred súdom obvinený writer. Takže vlastne to znamená, že v 18 ma normálne zobrali na ulici Fizli, lebo sme veľa sprejovali po meste a tým, že som z Banskej Štiavnice, je to maličké mesto, tak sa tam všetci poznáme. A boli tam nejaké napojenia, iní writeri zmalovali nejaké autobusy a nejaký náš kamoš, ktorý s nami chodil proste malovať, robil nám oko, tak proste tam bol napojené na nejakú políciu a proste pritlačili na ňo, tak nás udal a potom vlastne nás začali ako keby rozbíjať všetky tie writerské skupiny v Štiavnici. No a 4 roky som sa vlastne ťahal po súdoch ako 18-ročný. Platil sme právnika s fotrom a snažil som sa z toho nejako vysekať. Nakoniec som sa z toho vysekal s podmienkou a mal som ísť sedieť na rok a pol. Ale sme sa z toho dostali aj s bratrancom, s ktorým sme v tom boli. No a vtedy vlastne ma strašne čekovali tie 4 roky, lebo okrem tej výpovede toho chalana nemali na mňa nič. Vôbec, žiadny dôkaz. Tak ja som začal viacej písať texty, hudbu, ja som sa stále potreboval nejako prejavovať, nejak umelecky, lebo som potreboval zo seba veci, nejak dávať von, nejaký filter, ale nemohol som sprejovať, lebo ma strašne čekovali, odpočúvali mi telefón, mal som domové prehliadky a tak ďalej. No, takže sa to takto vyvinulo, že som vlastne začal keby rapovať v tých 18, 19, 20 a tak, no. Vtedy som bol zasran, zelená žvačica a teraz jebem na to, idem cestou ako radlica. Čekuj Hills Bros, moza, mám za komplica, s mikrofónom na stage žiarime ako svetlica. Tak to vlastne opisuje ako keby môj začiatok rapu, kedy som bol Vačica. Bolo to meno, ktoré som dostal ako keby od chalanov, s ktorými sme chodili von na ulici, kde sme hulili, pili, proste riešili blbosti, čmárali, tagovali a tak. No a vlastne ako Vačica, potom som si to tak preformuloval na Vašica a na Vačkovec, som si to tak akože po svojom riešil, ale stále som mal vždycky pocit, že ako keby som dostal to meno, alebo ten názov rapový, alebo nickname som dostal ako keby od druhých ľudí. A vlastne až
postupom času, kedy som nejak dozrel do určitého veku, tak som si povedal, že to nie som ja a že to bola iba určitá etapa môjho života a vlastne tým prišiel ako keby Vašo a Hills Bros. Vidíš, on mi ešte aj radí, chápeš? To je frajer, no. Vačkovec tiež vlastne s tým akože umrel a vlastne začala sa mi úplne iná etapa v hudbe a v mojom živote, ktorá je nádherná a som momentálne najšťastnejší v mojom živote. A s tým, že s Mozom spolupracujeme ako Hills Bros, je to pre mňa najsilnejší parťák a kamoš a brat, na ktorého sa môžem vždy spoľahnúť a s ním tá energia, ktorú dávame na stage tým ľuďom a čo zažívame na tých obrovských koncertoch, ale aj na tých malých koncertoch je úžasná. Umenie je mojim liekom aj terapiou, živím sa malbou a uličnou poéziou, s nekonečnou fantáziou a energiou, som art dealer so silnou stratégiou. Tak vlastne táto štvorka tiež asi veľa hovorí za seba a umenie je mojim liekom a terapiou, takže to znamená, že tým, že malujem, že sprejujem, že rapujem, tak dávam zo seba nejaké veci von a prežívam určité veci, alebo si uvedomujem určité programy, ktoré do mňa dali moji rodičia, alebo tento systém a veci, ktoré chcem odstrániť a chcem dať proste preč a cez to umenie si to uvedomujem, aj to ventilujem a snažím sa to liečiť. Čiže vlastne preto robím hudbu, preto robím malbu a je môjim liekom aj terapiou, živím sa malbou a uličnou poéziou, to znamená, že posledné roky sa mi fakt darí živiť sa umením, čisto, len malovaním a rapovaním, že konečne aj za tie koncerty nám prichádzajú proste honoráre a to, čo do toho vrážame tie dlhé roky, tak sa už začína aj vracať, čo je proste nádherné. A s nekonečnou energiou a fantáziou proste tak to je úplne jasné a so stratégiou to je jasné. Plán musí byť, musí tam byť release, musí to byť proste nasekané a musí tam byť vízia, že čo chcem proste dokázať, čo chcem dosiahnuť, čo je ten cieľ, za ktorým idem. A vidím, že tým, že som si toto celé stanovil, tak sa to pomaličky všetko plní. Takže ďakujem chlapci. Toto bolo moje medzi riadkami. Síce som nebol na Evereste hore, ale ja by som vám tu niečo aj potagoval, akože, lebo máte to tu celkom pekné a som vám tu nejaký tagík akože nechal.